Čaute, tu Tomáš Frogive. Dneska máme Svetový deň vtáctva a chcel by sme vám povedať pár praktických rád o tom, ako pozorovať prírodu, vtáctvo a čo na to sa hodí a kde sú také celkom ako dobré podmienky na to. Svetový deň vtáctva zaviedol v roku 1900 Otto Hermann a jeho úlohou je v podstate pripomenúť dôležitosť a veľa ohrozených druhov, ktoré máme tu okolo seba aj na Slovensku, a veľa biotopov, v ktorých žijú, pomaly zaniká a mali by sme sa teda nad tým cez tento deň zamyslieť a možno sa trošku viac zaujímať o tú našu prírodu. Chcem vám teraz povedať v krátkosti o tom, o rôznych biotopoch a o tom, ako sa dajú vtáky pozorovať a čo k tomu je treba. Sa to poďme pozrieť. V podstate na pozorovanie vtákov môžete použiť ďalekohľad, to je ako také ideálne. Stačí takýto obyčajný turistický binokulár. Väčšina z vás ho asi má doma. Toto je taká menšia verzia, ľahšia. Dôležité je nie veľké zväčšenie, ale skôr menšie zväčšenie, aby ste mali dobrý výhľad, široké pole, aby sa vám netriasol ten ďalekohľad. Majte vždy na pamäti, že pri pozorovaní zvierat aj vtákov sa tie zvieratá hýbu a keď máte veľké zväčšenia, tak netrafíte, nezameriate, neudržíte vtáka ani iné zviera vlastne v obraze. Takže binokulár je super. A ja osobne často som ďalekohľad na výlety, aj na vážnejšie túry. V podstate, čo sa týka vtákov, tak podľa mojej skúsenosti najjednoduchšie je pozorovať vtáctvo pri vode, čiže vodné vtáctvo. Z toho titulu, že vtáky často pri vode hniezdia, plávajú na hladine, takže sú relatívne pomalé, dobre sa nájdu v tom ďalekohľade a sú aj relatívne kľudné. Prípadne letia nízko nad hladinou alebo v blízkosti vody, čiže nie je moc vysoko, takže sa dá pozerať ďalekohľadom pred seba. A je to také relatívne jednoduché pozorovanie. Pri vode sa dá často dobre aj sadnúť. Takže vodné vtáctvo je vďačný cieľ na pozorovanie v oblasti napríklad Malého Dunaja alebo proste pri nejakej rieke alebo pri nejakých zátokách. Často sú najlepšie také tie mokrade rôzne alebo také kľudnejšie vody, kde tie vtáky hniezdia. Tuto u nás v podstate pri Šamoríne máme lužné lesy alebo oblasti Malého Dunaja, kde je toho vodného vtáctva naozaj veľa. Na zvyšku Slovenska treba pohľadiť určite nejaké ramena, napríklad na váhu, alebo rôzne vodné priehrady, nájsť nejaké tichšie zátoky a určite tam teda vodné vtáctvo nájdete. Ďalším biotopom vhodným na pozorovanie vtáctva sú polia a v podstate také pomedzie medzi lesom a lúkami a polami. Tam často nájdete dravce, ktoré tam v podstate lovia myši alebo hraboše a prípadne iné. Výhoda tohto biotopu je v tom, že je to otvorená krajina, takže to vtáctvo tam ľahko nájdete, nemusíte zložito pátrať a často vám predvedú tieto vtáky aj dramatické scény, či už sa hašteria vo vzduchu o teritorium, alebo teda môžete sledovať na poliach dravce, rôzne myšiaky a podobne, ako v podstate nalietávajú na to pole a lovia týchto hrabošov a iné vlastne také tie prízemné živočíchy. To sú teda polia a také pomedzie les a pole. Potom máme vyššie hory, alebo proste také skalnaté hory, ako napríklad Fatra, tak tam je to trošku ťažšie, lebo vtáky lietajú vo väčších výškach. Takže nájsť a trafiť v podstate s ďalekohľadom je trošku náročnejšie, preto som aj odporúčal tie menšie zväčšenia, pretože tá scéna je v podstate dynamická a tam veľmi často vtáky využívajú stúpavé prúdenie nad dolinami, takže pokiaľ idete nejakú hrebeňovku, tak ďalekohľad je veľmi fajn, lebo v podstate pri pohľade do dolín skoro vždy sa mi podarí nájsť nejakých krúžiacich dravcov aj hniezdiacich, ale to už musíte vedieť, kam sa pozerať, lebo tie hniezda sú často dobre schované. Takže keď vidíte nejaké vysoké alebo veľké rozsiahle skalné bralo, tak sa oplatí ho preskúmať ďalekohľadom. Je možné tam teda nájsť nejaké hniezdiace vtáky.
Čiže hory sú tiež fajn a tam najčastejšie teda tých dravcov nájdete, ktorí krúžia v tých stúpavých prúdeniach. A často som tam zažil v podstate aj scény, kedy sa tam začali v podstate hašteriť o to, komu patrí to teritorium, takže to bolo potom také veľmi zaujímavé. No, to sú také základné biotopy z mojej skúsenosti, takže keď idem na výlet, tak vždycky nejaký ďalekohľad beriem. Ja som si tu ešte pripravil takú krátku ukážku, ako to môže vyzerať na takej pozorovacej akcii. V podstate toto je také, čo väčšina ľudí má doma, ten binokulár. Váži pol kila, niekedy aj viac, takže keď idete na viacdňovú turistiku, tak ťahať pol kilové ťažitko nemusí byť ideálne, obzvlášť keď pozorovanie vtákov nie je hlavná aktivita. Takže môžete tu mať aj takéto maličké 100 gramové, aj s tým sa dá pozorovať vtáctvo veľmi dobre. Aj zvieratá v podstate ďalšie. Alebo potom keď idete vyslovene napríklad na Neziderské jazero, tak sa môže, alebo oplatí sa zobrať niečo takéto, to je taký malý pozorovací ďalekohľad, na toto už potrebujete statív. A ten vie dosiahnuť pomerne značné približenie, takže viete si pozrieť detaily hniezdiacich vtákov a v podstate ich takto špehovať. Ale teda toto brať na bežnú turistiku asi nemá zmysel, ale na to vodné vtáctvo je toto super, lebo jak som povedal, že tie vtáky sú také kľudnejšie tam. A tým pádom ich dobre nájdete aj s takýmto ďalekohľadom. Čiže to sú také tri veľkostné skupiny. Toto je pre tých, ktorí idú skôr na turistiku a pozorovať budú príležitostne. Toto je také univerzálne riešenie a toto je pre takých, ktorí idú vyslovene za tým pozorovaním. No. Takže toľko na dnes. Verím, že vám to padne na užitok. Majte sa, čaute.